Pokiaľ chcete využiť levandulu na aranžovanie, tak si vyberte takéto nie celkom rozkvitnuté súkvetia. Na lisovanie, na prípravu pohľadníc najradšej používam tiež takéto nie celkom rozkvitnuté súkvetia. Takúto plne rozkvitnutú levandulku už môžeme využiť na ďalšie spracovanie, napríklad na namrvenie do tých vrecušok voňavých, na prípravu domácich parfumov, možno aj sirupov. Či už plne rozkvitnuté alebo ešte nedokvitnuté súkvetia, zostrihávame počas sezóny túto kvetné stonky, ako vyrastajú zo listov, zo stoniek týchto hrubších, a potom zvykne levandulka ešte okolo jesene opäť vykvitnúť. Ak si chcete vysušiť levandulové kytičky, tak ich sušte zavesené dolu hlavou na tmavom mieste. Keby ste ich sušili takto vo vazičke, tak by sa mohli všelijako pokrútiť a pohýbať.